Vítajte v podcaste Ichtis. Tam, kde sociálna práca ožíva. Rozhovory, príbehy a inšpirácie pre každého, kto chce zmeniť svet. Tak sa usaďte, pohoda a ideme na to. Priatelia, milí poslucháči, no a my tu už pred sebou dnes máme skvelého hostia. Je to naša Anička z nízkoprahového klubu OZ Ichtis. Anička, ja ťa vítam. Čau, ahoj. Ďakujem, ahoj. Čau. Jak sa máš? Dobre sa mám. Super. Máme sviatky, tak oddychujeme. Super, no. Ako si prežívala sviatky? Vieš čo, ja som bola teraz pred sviatkami chorá, takže som nemala až také stresy a naháňanie sa. Takže celkom fajn, no, prežili sme. Super. Dobre, tak to som rád, že si užila také sviatky pohodové. Ja by som prešiel k otázke 0, čo je u nás taká tradícia, že kto si, čo robíš a prečo to robíš. Tak ľudne spusti. Takže ahojte, ja som Anička. Začnem takto, že mám rada knihy, to o mne všetci vedia. Aha. To ja som taký knihomolka, no. Knihomoltu, áno. Okrem toho mám rada prírodu, akékoľvek kreatívne aktivity, skladanie puzzle a takéto veci. Mám rada hudbu. Takže tomuto sa venujem ja vo voľnom čase. To ma trošku aj definuje. Okrem toho veľa času teda trávim tuto v Devínskej v práci a snažím sa teda ju zveľaďovať. Akože takto, hej, že snažím sa mať svoje hranice, hej, aby ma to neprerástlo, aby som si to neprenášala nejako veľmi do súkromia, takže snažím sa si budovať tie svoje hranice. No snažím sa o to, aby tu bolo krajšie aj v tomto klube, ktorý mám na starosti. Teda to môžeš ty momentálne aj vidieť, že teda robíme tu kadejaké výzdoby vždycky tematické. Áno, je to tu pekné. Čo skoro bude aj video, tak aj vy to tu budete môcť vidieť, ako to tu vyzerá u nás. Prečo Ichtis? Prečo si vybrala Ichtis? Čo ťa priviedlo k tejto práci v nízkoprahovom klube a prečo si sa rozhodla pre toto povolanie? No, tak pre povolanie všeobecne, ja som sa nedostala na vysokú, chcela som strašne byť učiteľka. A nezobrali ma tam, tak o rok som si tak listovala v tej takej brožúre s vysokými školami a vravím si, toto vyzerá zaujímavé, toto skúsim. To bola, že sociálna pedagogika. Ja som vôbec ale netušila, že čo to je. Ja až počas štúdia vlastne som sa dozvedala postupne a vravím si, že toto ja som chcela robiť vlastne celý život, že naozaj toto by ma tak naplňalo. No a do Ichtisu som sa dostala vlastne cez prax. Už som bola, myslím, že v končiacom ročníku a rýchlo som potrebovala niekde absolvovať prax. Ja som si síce Ichtis našla už predtým, ale vždycky som nakoniec išla niekde inde. Tak som si povedala, že už to tu 2-3 roky pozerám, tak idem to skúsiť. Takže bola som tu na praxi, to ma tak nejako veľmi chytilo. Ja som tu potom ostala dobrovoľničiť a dostala som ponuku, že či tu nechcem pracovať. Takže takto som sa sem dostala a neľutujem to. A koľko si praxovala tuto? To bolo pár mesiacov. Potom som ďalších pár mesiacov robila dobrovoľničku, kým som teda skončila školu a potom som nastúpila. Skvelé. Takže som tu robila asi rok, už akože naozaj, že pracovník zamestnanec. Jasne. Potom som mala prestávku, lebo som bývala mimo Bratislavy. A keď som sa vrátila naspäť, tak som zase bola oslovená, že či sa nechcem vrátiť a vrátila som sa a teraz som tu vlastne 3. rok. A s tým, že si tu tak dlho, tak sa ťa chcem spýtať, že čo podľa teba tak odlišuje nízkoprahový klub Ichtis od iných miest pre mladých ľudí? Takto vo všeobecnosti, to poviem, že v prvom rade to, že oni môžu prísť anonymne medzi nás, že je na nich, koľko nám toho o sebe povedia, či povedia svoje meno, či povedia niečo o svojej rodine. A nemusí sa nikde registrovať, čiže to je také odlišenie od nejakých iných, možno klubov, možno, Jasne. Že nemusia nosiť prihlášku, nemusia chodiť pravidelne, majú tu vytvorený bezpečný priestor, nielen fyzicky, ale aj taký, by som povedala, že mentálny, hej. Keď už sú tu, tak môžu byť pasívni, nie sú nútení k nejakej činnosti, sú prijatí pracovníkmi, takí, akí sú, s takým tým balíčkom svojím, s ktorým prídu. Keď to tak zhrniem celé, tak v jednoduchosti, proste ja prídem pred dvere, nemusím nikomu nič povedať, poviem, že čaute, môžem si tu sadnúť a nerobiť nič. Proste oddychovať si tu môžem si tu robiť napríklad domáce úlohy, alebo čokoľvek, čo mňa napadne. Hej, že tým prihliadnutím, aby som neublížil sebe, ani nikomu inému, ale proste môžem tu prísť a môžem tu byť sám sebou. Áno, to je pointa naša. To je pointa nízkoprahu a občianskeho združenia Ichtis.
Áno, presne tak, ako si to zhrnul. Aké výzvy si počas tých 6 rokov, čo tu už pracuješ, zažila? A ako si sa s tým vyrovnávala? Tak takou možno prvou výzvou pre mňa bolo, keď som tu začínala, tak my sme tu boli len traja. Stala som na starosti robiť dievčenské kluby, lebo som tu bola jediná žena. Tak to bola taká trošku výzva pre mňa, že akým spôsobom to uchopiť. Zároveň tie baby sa chceli stretávať, chceli sa rozprávať, oni sami prinášali témy, takže o toto som to mala jednoduchšie. Potom ďalšia taká výzva boli tematické kluby, ktoré sme začali minulý rok robiť. Úplne sme nevedeli asi, že ako to uchopiť, lebo bolo to niečo, že chceme im vlastne robiť program, takže tá pasivita, ktorú by mohli mať na klube, tak tým pádom tam ako keby nebola prípustná, hej, že potom to nemalo význam, ak sa nezapojili. Ale tie tematické kluby tiež prešli trošku vývojom a teraz ich robíme tak, že je na nich, hej, že či sa zapoja. No a potom nízkoprahové naladenie bolo pre mňa dosť výzvou, keď nám začali chodiť mládež, chalani okolo 18-ky, ktorí boli pod vplyvom. Hej, že to pre mňa osobne bola výzva, že ako s nimi pracovať. A jak si to zvládla? No mám super podporu v tíme. Máme supervízie, kde sme presne toto aj riešili. Nejako tak postupne, no. Spomínaš si na nejaký moment, ktorý ti dal pocit, že táto práca má nejaký fakt, že veľký význam? Jeden taký konkrétny bol, keď som išla na terén s Maťom. Vlastne išli sme klasicky po sídlisku, videli sme partiu, ktorú sme poznali, sme s nimi pracovali. To boli tiež chalani asi 17 až 20 roční a popíjali tam, teda niektorí už boli značne pod vplyvom. No ale po chvíli k ním prišla mamička so svojou dcerou, ktorá mohla mať asi 7 rokov. To, ako sa k nej správala, jednoducho ona akože jej nadávala, ale že veľmi škaredo, hej, všetky tie nadávky, ktoré si vieme predstaviť, tak mama všetky, cere? Áno, všetky jej adresovala a furt jak keby nutila, že chod sa hrať s tými chalanmi, hej, že no tak som vtedy, sme sa poradili s Maťom a sme sa rozdelili, on pracoval s tou partiou a ja som si toto malé dievča zobrala na bok a akože tam nebola žiadna odborná psychologická pomoc odo mňa, ale tam bolo presne to, že ja som jej venovala svoj čas, že ja som sa s ňou hrala a to, ako ona bola rozžiarená a šťastná už len z toho, že my si kopeme loptu, tak to vo mne zanechalo dojem vlastne na celé roky. Hej, to bola asi taká najsilnejšia spomienka, alebo teda je stále. A potom by som ešte možno spomenula, ako som pred chvíľkou hovorila o tých mladých, ktorí chodievali pod vplyvom, tak oni keď prišli možno prvý, druhý raz na klub, tak prišli, že opití, nadrogovaní, vonku si čo si dávali. A potom po nejakom roku a pol už proste prebehla tá zmena určitá. Ja teda nejdem tvrdiť, že to je kvôli nám, hej, ale jasne. Myslím si, že určite sme aj my tam nejako zapôsobili. A už prišli buď len nahulení, alebo mali trochu vypité, že naozaj, keď sa človek na to pozrie spätne, tak oni spravili brutálny posun. A tak ja si myslím, že aj tak človek jak rastie, tak aj tá jeho socializácia je úplne iná a aj tie myšlienky na život sú úplne iné za každým dňom. Aké aktivity a programy považuješ za najúspešnejšie pre mladých ľudí v klube? Ako som spomenula tie tematické kluby, tak my sme ich mali tak rôzne rozdelené, že bol kreatívny klub, a potom sme mali aktivity akože na tému, ale úplne najväčší úspech u našej mládeže majú turnaje. Akékoľvek turnaje. Ešte aj kvízy boli fajn, ale turnaje sú úplne na prvom mieste. A máme to teda, že každú stredu od 2. do 4. vlastne práve preto, že tuto končí škola o 12:30, tak aby mohli rovno zo školy prísť. Jasne. A nám sa chodia chalani, že a čo dneska hráme? A to už boli turnaje, že ping-pong, šípky, stolný futbal, ale skúšali sme, že človeče a rôzne iné spoločenské hry a chytili sa aj na vedomostnú hru, hej, čo bolo úplne pre mňa prekvapením, ale aj to si zahrali. Pekne. A malo to úspech, takže toto je také pre nich a teraz dosť fičí ping-pong všeobecne, čiže na klub, keď prídu, tak oni rovno, že poďme si zahrať. To ja som si všimol, čo som tu párkrát bol, tak hneď automaticky išli hrať ping-pong a tam proste vedeli byť, že 2 hodiny v kúse išli a hrali to. Ping-pong, máme tu ping-pong, čiže ak budete chcieť prísť, tak dvere sú otvorené, nemusíš nikomu nič povedať, iba povedz čau a poď hrať ping-pong.
tak ťa pozývame sem. Vieš čo, každú stredu áno, sú tie tematické kluby a snažíme sa to striedať buď turnaj, alebo ten kreatívny klub, alebo kvíz. Ako si to naplánujeme, hej, aby zase nebolo úplne, že každú stredu nejaký turnaj v niečom. Podľa mňa je to obľúbené aj v tom, že oni si tak zažijú ten pocit, že ja som niečom vyhral, ja som v niečom dobrý. Jasné. Máme pre nich samozrejme nejaké ocenenia, akože sú symbolické, hej. Ale to ich veľmi teší, či už sú to cukríky alebo kľúčenky, tak majú z toho naozaj radosť. A ešte mi napadlo k tomu pingpongu, že je obdobie, kedy prídu a chcú hrať len túto hru. Hej, potom chcú hrať zase inú hru a teraz je zase obdobie pingpongu. A veľa z tých detí, ktoré k nám chodia, tak akože boli úplní amatéri. A teraz sú to tí, ktorí poražajú takých, ktorí sem prídu nafúkaní, že však ja som chodil na ping-pong a ako rozbijú ho ako nič, takže pekne. trénujú tu. Určite, potom budú majstri sveta. Čo si sa počas týchto rokov naučila o práci s ľuďmi a o samej sebe? V prvom rade práca s ľuďmi je náročná. Stále tvrdím to, že vždy je to komplikovanejšie s dospelými. A to som teda pracovala akože v rôznych odvetviach. Ja som robila aj v obchode, strážila som deti, robila som v takej akože škôlke, takže v každom tomto odvetví bolo vždycky komplikovanejšie robiť s dospelými. A je to aj tu. Ale teda naučila som sa to, že sa nikdy neprestanem učiť. Okay. Že vždy sa mám čo učiť, že naozaj je to vzdelávanie. Ale to si myslím, že je v každej profesii, hej, že to si môže hocikto povedať a že naozaj každý sa musíme, nech robíme kdekoľvek, tak stále učiť niečo nové. Učím sa hovoriť nie a strážiť si hranice. To je pre mňa taká veľká výzva. A o sebe samej ešte som sa naučila, že veľakrát mám ako keby taký pocit, že to nerobím dosť dobre, alebo teda pochybujem o sebe, ale naučila som sa si tak potvrdiť, že áno, že robím to dobre. Ako spolupracujete s komunitou a rodinami mladých, ktorí klub navštevujú? Je nejaký kontakt alebo niečo? S rodinami mladých, ktorí navštevujú klub, veľmi nespolupracujeme, lebo ako som spomenula, a oni sa môžu prísť naozaj anonymne. Hej, že to by musela tá rodina chcieť. Ako máme aj takéto skúsenosti, že prišli rodičia buď sa pozrieť, ako to tu funguje, alebo keď sa išlo na chatu, tak rodičia sa chodili pýtať, že či naozaj tam môžu tie svoje deti pustiť a že aby sme na nich dávali pozor, aby sa toto nestalo. Jasne. Že naozaj sú rôzne typy tých rodičov, ale zväčša sú to decká, ktoré majú rodičov, ktorí sa o nich nezaujímajú. A my o nich vieme veľmi málo. Tam tá spolupráca nie je, že to musí prísť vlastne od nich. Hej, že my im povieme, že však jasne môžu. Alebo keď sú tu že mladšie deti, tak im povieme, že kľudne však zavolaj mamu, tatka, že nech sa sem prídu pozrieť, ako to tu vyzerá, že kde tráviš ten svoj čas, aby vedeli. Hej. Jasné. S rodinou vlastne začíname takú prácu. Otvorili sme rodičovský klub, ktorý býva v piatky, myslím, že od 4. do 6. A môžu si sem prísť rodičia aj so svojimi deťmi. Deti sa tu vyhrajú, rodičia si môžu oddychnúť, posedieť pri káve. A do budúcna teda dúfam, že bude záujem aj o nejaké možno workshopy pre nich, o rozhovory na témy, ktoré sú pre nich aktuálne. Jasné. Takže toto k rodine a ešte ku komunite mi napadlo, že akože nie je taká komunita, že teraz si predstavím, som na ihrisku a vidím mamičku s deťmi, ale komunita dospelých ľudí okolo nás, ktorí sídlia v tejto budove alebo v blízkosti jednoducho vidia nás, tak s takými sa snažíme pracovať, akože spolupracovať. Máme tu s niektorými veľmi dobré vzťahy a tuto tí v našom okolí, tak s nimi sa snažíme pracovať, takže sa im snažíme vysvetľovať vlastne princípy našej práce, prečo to robíme, ako to robíme, lebo oni to častokrát vidia len zvonku, že idú okolo a tá partia, ktorú ja som spomenula už, keď si sem donesli alkohol, no do klubu si alkohol nosiť nemôžu, hej, ale keď ho majú vonku pred klubom, to je verejné priestranstvo a ja im to tam nemôžem zakázať. Hej, že to ako takisto môžu si oni povedať rovno im, nemusia teda nám hovoriť, ale že týmto by som tak chcel povedať, že keď sa vám niečo nepáči, že vidíte, že by sa nemalo robiť, tak sa ozvite, hej, lebo sa tu deje také, že sa sťažujú na Facebooku potom, ale úplne nie k veci, hej, takže snažíme sa aj s nimi pracovať a vysvetľovať im, že aj toto je naša práca a toto je naša cieľová skupina, práve títo, ktorí trávia svoj voľný čas nejakým rizikovým spôsobom. Čiže aj oni potrebujú mať ako keby tú šancu na to, aby mali to svoje bezpečné miesto. Áno. A boli prijatí.
a to miesto presne tak môže byť aj náš Ichthys. Aký je tvoj pohľad na potreby dnešnej mládeže v porovnaní so situáciou pred 6 rokmi, kedy si sem prišla a spoznala tento svet nízkoprahu? A ako to hodnotíš, že dnes sa pozrieš na situáciu a pozrieš sa na 6 rokov dozadu, že aký tam je posun, alebo že kvalita toho všetkého? No pre mňa najväčší rozdiel je, že vtedy chodívali partie. Že vtedy naozaj prišla jedna partia starších, druhá partia starších, prišla partia mladších, baby chodili v partiách a dnes mám pocit, že je to viac o individualizme, že chodia, a teda bolo to, my sme mali rekonštrukciu, bol 2 mesiace zavretý klub a potom začali chodiť, že fakt individuálne po samom a asi rok a pol alebo 2 roky trvalo, kým sa z nich vytvorila ako taká partia. Z tých, ktorí, akože jasné, to tam musí prebehnúť niečo, nejaké vzťahy sa vytvoriť, aby spolu išli von aj mimo Ichtysu. Čož bolo super, lebo to boli fakt decká, ktoré nemali kamarátov, ale ja si teda myslím, že na tom má veľký podiel COVID a to, že sme boli izolovaní. Jasné. A že tí decká aj to, hej, majú telefóny v rukách a pre nich je to trávenie času spolu aj o tom, že píšeme si, alebo čo sa tu veľakrát stáva, oni si sadnú na gauč, vytiahnu telefóny, oni sa vôbec nebavia, ale hrajú jednu hru spolu a to je pre nich, že trávia spolu čas. Samozrejme, to nie je kvalitne strávený čas, ale nie vždy ho poznajú. Hej. Takže toto je pre mňa taký veľký rozdiel, že sú individuálni, potrebujú viac pozornosti za mňa. A to sa nám tu stáva na kluboch, že si nás zavolajú, že poď, potrebujem sa porozprávať o tomto. Kdežto predtým boli ako keby viac otvorení hovoriť aj pred ostatnými. Že teraz sa mi zdá, lebo teda keď si porovnám napríklad tie dievčenské kluby, ktoré kedysi fungovali a potom sme ich sa snažili obnoviť a už nemali taký úspech, lebo nechceli sa až tak otvoriť, keď tam boli ostatní. A pritom to boli ľudia, s ktorými trávili čas, boli to možno aj kamarátky. A že toto ja vidím ako rozdiel, že sú akoby viac uzavretí. Čiže moja otázka, teda taká podotázka je, že kde si myslíš, že prišiel taký ten bod toho, kedy tie decká proste prestali medzi sebou komunikovať a prestali byť ako skupina? Že myslíš, že je to tou koronou, alebo čo sa tak možno stalo medzi tými mladými, že prestali byť skupinou a hráči si zahrajú hru s niekým, kto sedí oproti mne, než by som sa išiel s ním porozprávať? To je ťažká otázka. Akože ja môžem len hádať, hej, alebo povedať moje nejaké domnienky, lebo naozaj netuším, že čím to je. Podľa mňa je to viacero faktorov dokopy. Akože naozaj si myslím, že tá korona tomu prispela. Naozaj si myslím, že tento online svet, v ktorom žijeme, tak tomu veľmi prispel. A môj taký veľmi subjektívny názor je, že tie decká nečítajú. Lebo, a to teraz akože vysvetlím, ako to myslím, nie je to len preto, že ja som vášnivý čitateľ, ale poviem to na príklade, hej, že tie decká vôbec nemajú akože slovná zásoba, oni ti chcú niečo povedať a ty, keď to počúvaš, tak ty musíš zapojiť všetky mozgové bunky, aby si pochopil, že čo ti hovorí ten človek, o čom hovorí, lebo naozaj to súvisí s tým, že tú slovnú zásobu nemajú a pomenovať nejako svoje pocity, akože to tiež je pre nich absolútne neznáme. A to môže byť aj z rodiny, že no nebavia sa o tom. Ja mám napríklad kamošku, ktorá má 4-ročného syna a on ti vie povedať, že ja som smutný, ja som nahnevaný, lebo toto. A vie to aj zdôvodniť, že prečo je nahnevaný. Kdežto tieto decká, ktoré k nám chodia, tak oni povedia, že majú nervy a to znamená, že sú v strese, že sa boja, že sú nahnevaní a tak ďalej. Že oni to vedia tak... neviem, zaobaliť. Áno, zaobaliť, hej, že nepovedia to konkrétne. A myslím si, že toto naozaj akože jedno s druhým súvisí, lebo teraz mi ide hlavou taká situácia, keď sa tu 2 kamošky povadili a ja som im robila mediátora, hej, že každá mi povedala nejakú verziu a že dobre, babi, chcete sa baviť alebo nie, že hej, takže dobre, no, tak som si ich zavolala von, jednej som sa opýtala, povedz mi tvoju verziu, prečo sa nebavíte, potom druhej, prečo sa nebavíte, čo ti ubližilo, čo ti vadí a tak ďalej, každej som sa opýtala to isté, oni počúvali tú druhú, ako hovorí a zistili, že že my sme si mysleli úplne niečo iné. Takže ako naozaj tá komunikácia a toto všetko je podľa mňa celý balík toho, že prečo
to vyzerá asi tak, ako to vyzerá. A naozaj to môže byť ale spôsobené, ja neviem, aj tým, že rodičia nemajú čas sa im venovať. Hej, že naozaj je tu veľa rodín, kde rodičia majú po 2 práce, aby stíhali a už na tie deti čas nie je. Takže myslím si, že to môže byť aj týmto. Ale ako hovorím, to je môj subjektívny názor. Ďakujem, Anička. Čo ti prináša najväčšiu radosť v tvojej práci? Najväčšiu radosť mi prináša, keď je, alebo teda pre mňa je taký výživný a super klub vtedy, keď sa tu buď smejeme, že je tu naozaj dobrá atmosféra, alebo keď je taká až rodinná, lebo bývajú naozaj také kluby, kedy je to tu až také rodinné. Hej, my sme pred Vianocami sme zdobili medovničky, čo som bola prekvapená, zdobili aj chalani a to bolo také, že kúkaj, pozri, aké som pekne ozdobil, ktorý sa ti páči najviac? A potom na klube starších sme hrali ping-pong úplne so všetkými a kto vypadol, teda hrali sme kolotoč. Hej, a kto vypadol, tak si musel dať čili oriešky. A to bolo akože blbosť úplná, hej, ale my sme sa tu tak bavili. Úplne, áno. Takže toto je jedna taká časť, že áno, vtedy si poviem, že toto ma baví, toto mi robí radosť. Ale zároveň sú to aj situácie, kedy nejakým konkrétnym buď dieťaťom alebo mladým človekom, že kedy s ním mám rozhovor a on sa tak otvorí, že povie zase niečo. Nemusí to byť vôbec nič, že osobné alebo čo sa týka informácií, ale mne stačí a pre mňa má význam, keď mi povie, že ako sa cíti, alebo keď sa vyrozpráva a jemu sa uľaví, že toto sú tie momenty, kedy si poviem, že áno. A ako zvládaš emocionálnu záťaž a udržuješ si takú rovnováhu medzi prácou a osobným životom? A ako som spomínala, tak čítaním. Akože naozaj, keď bolo také, že najťažšie, tak som si vybrala rozprávky a čítala som si rozprávky. Že pre mňa je to aj únik od reality, aj keď prídem domov a keď mám, že náročný deň za sebou, že bol náročný klub, tak ja zavriem dvere, poviem, že nepýtajte sa ma. Ja potrebujem teraz ticho, potrebujem byť sama, čítam si, dám si čaj a po hodine som v pohode, môžem zase fungovať. Čiže to je tvoja taká psychohygiena? Áno. Ale Zajímavé. Ale zase, akože áno, sú tam aj že prechádzky, sú tam nejaké že manuálne práce, ako tých je trochu menej, ale manuálne napríklad ako táto stena, hej, že ktorú som chodila natierať a bola to pre mňa taká psychohygiena, alebo máme oproti vchodu mozaiku, tak tu som tiež robila a bola to taká psychohygiena pre mňa. No a potom také tie kreatívne veci. Super. Takže toto je pre mňa asi najväčšia psychohygiena. Čiže máš spôsob na to, ako sa odventilovať a vyfiltrovať všetky tie emócie, či už sú to negatívne, alebo nápor pozitívnych emócií, lebo to tiež možno človek nemusí úplne zniesť a zvládnuť. Aj to dobré, aj to zlé. No jasné, všetko, keď je v extréme, tak ťa to môže prevalcovať. No musí mať nejaký spôsob. To by mal mať každý podľa mňa. Ak to nemá, tak nech si ho nájde. Super. Nech skúša a tak, nech si nájde. Presne tak. Anička, ja sa ťa teraz spýtam poslednú otázku a tá je tá, že čo by si poradila niekomu, kto uvažuje o práci v nízkoprahovom klube? No ak sa teda bavíme o tom, že práca ako zamestnanie, tak nemôže to byť úplne hocikto, to musí byť človek, ktorý má vyštudovaný nejaký príslušný odbor. Aký odbor? Sociálny. No tak my sme tu rôzne profesie, ja mám napríklad sociálnu pedagogiku a vychovateľstvo vyštudované a máme tu sociálnych pracovníkov, psychologičku, liečebných pedagógov, ale teda musí to byť niečo príbuzné, hej, že nemôže to byť strojník, alebo ja neviem, masér. Akože zišiel by sa na masér, ale teda, že v tomto, lebo, a hovorím to umyselne, pretože mnohí ľudia si myslia, že my sme tu nejakí dozberanci z ulice, ktorí sa hrajú s deckami a to tak vôbec nie je. Takže my naozaj vieme, čo robíme. Jasne. No a keď teda to chce niekto skúsiť, tak dobrovoľničiť, akože naozaj, že choďte to vyskúšať. Prahov je niekoľko v Bratislave, sú inde po Slovensku. Podľa mňa to treba skúsiť. A teda odporúčam, že dlhodobo a pravidelne, lebo teda keď niekam chodím raz za mesiac, tak tam sa nemôže ani ten vzťah vytvoriť, tie decká ma nebudú brať. Takže neuvidím žiadnu zmenu, hej. A prečo by mali ísť vlastne ľudia dobrovoľničiť? Čo im to dá? Túto otázku som nečakala. Okay. Tak ja to poviem zo svojej pozície, keď som robila dobrovoľničku. Ja som chcela pomáhať
a chcela som ten svoj čas venovať niekomu zmysluplne. A mala som, tým, že je to dobrovoľníctvo, je to bez nároku na odmenu, ale tou odmenou je práve ten čas, ktorý strávim s nimi. A to som robila dobrovoľničku v táboroch, hej, napríklad dlhé roky po sebe. Áno. Robila som dobrovoľničku v krízovom centre, kde som chodila doučovať dievčatá. A to bolo akože samotné to doučovanie bolo utrpenie pre mňa aj pre ňu. Ale v konečnom dôsledku, že ona keď mi nakreslila obrázok, tak mne išli slzičky. Jasne. Takže ako nechcem to takto zovšeobecňovať, to si nájdete na internete, že aké sú výhody dobrovoľníctva. To vám hovorí ináč koordinátor dobrovoľníkov. Ale takto ja si myslím, že už keď človek sa rozhodne, že chcem dobrovoľničiť, tak už asi vie, že možno prečo. A je množstvo ľudí, ktorí nevedia, čo od toho očakávať, ale hovorím, choďte skúsiť a možno, že nízkoprah nie je práve pre teba, ktorý si myslíš, že by som to skúsil, tak to nevadí, tak skús útulok, hej. Akože tých možností, kde sa dá dobrovoľničiť, je veľmi veľa. Veľmi veľa, presne. No jasné. A každý si podľa mňa nájde. Tam len treba chcieť. Takže, milí poslucháči, ak by ste mali túžbu a záujem ísť do niečoho takéhoto, tak kľudne sa môžete ozvať buď nám na ktorúkoľvek sociálnu sieť, ktorú nájdete ako OZ Ichthys. Ak by ste prejavili záujem, tak radi vás privítame. Áno, určite. Radi jasné. vás privítame. Budeme sa tešiť na spoluprácu. Verím, že aj pre vás by to mohlo byť zaujímavé a prínosné. Anička, ja ti veľmi pekne ďakujem za dnešný pokec, ktorý sme si dali pokec.sk. To čo je za slovo. A vážim si, že si prišla sem v tomto voľnom čase a že si nám povedala niečo o sebe a o nejakých svojich názoroch. Ďakujem ti, prajem ti ešte všetko dobré do nového roka, aby aj ďalší čas, ktorý budeš tráviť s mladými ľuďmi, aby bol pre teba prínosný a aby si stále mala tú túžbu robiť s deťmi, lebo to potrebujeme všetci. Ja sa s vami na dnes zlúčim a vidíme sa čoskoro. Ďakujem vám.